Žiarska nemocnica, Spádová nemocnica pre niekoľko okresov a teda v intenciách koronavírusu ma bude zaujímať, ako je práve toto zariadenie pripravené na nastávajúcich, dúfam, že tu ešte teda zatiaľ nikoho nemáte pozitívneho, teda preto hovorím na nastávajúcich vašich pacientov. No momentálne stojíme pred pracoviskom, ktoré nazývame triáž. Je to v podstate novozriadené pracovisko, cez ktoré prejde každý pacient, ktorý vlastne bude prichádzať do našej nemocnice, s výnimkou tých, ktorí prichádzajú samozrejme RZP. Úlohou tohto pracoviska je prvotné triedenie pacientov. Je pravda, že my zatiaľ nemáme pozitívne diagnostikovaného pacienta, ale prijali sme opatrenia, aby sme podľa možnosti zabránili vstupu pacienta, ktorý je potenciálne nakazený koronavírusom. Aby sme takéhoto pacienta na tomto pracovisku už odklonili, aby sa nedostal vlastne do lôžkovej časti nemocnice. No, čo tu s ním robí ja, teda tí pracovníci, ako to vyzerá, keď sem vstúpim, som náhodný teda pacient, ktorý len niečo potrebuje? My postupujeme pri tej triáži v zmysle usmernenia hlavného hygienika. Momentálne sa riadíme 5. aktualizáciou. To usmernenie je podľa mňa spracované dobre a hlavne pre mňa je dôležité, že je vykonateľné. Na tomto pracovisku vlastne naši kolegovia triedia pacientov v zmysle požiadaviek toho usmernenia a v podstate formou vyplnenia pomerne jednotného dotazníka, ktorý má náležitosti, že cestovateľská anamnéza a niektoré symptómy, ktorými sa prejavuje koronavírus, tak takýto pacient je presmerovaný do COVID ambulancie, kde už pod dohľadom lekára prebieha tá základná nejaká diagnostika. Musím zdôrazniť, že my nepotvrdíme, v súčasnosti nedokážeme na tomto pracovisku potvrdiť ten vírus, len sa vyhodnocujú symptómy. Ak lekár skonštatuje, že pacient naozaj je podozrivý z nákazy koronavírusom, tak postupuje v zmysle usmernenia hlavného hygienika, teda volá krajské operačné stredisko, privoláva sanitku, informuje RUVZ a takýto pacient je potom vlastne prevezený v zmysle inštrukcií krajského operačného strediska na infektologické pracovisko do Banskej Bystrice. Takže v podstate vy tu ani nemáte žiadnu časť, lôžkovú časť vyčlenenú pre takýchto... Hej. Pre prípad, že by Banská Bystrica alebo ďalšie infektologické pracoviska boli plné, my sme v rámci nemocnice v samostatnom trakte, ktorý je fyzicky oddelený od ostatnej lôžkovej časti nemocnice, sme zriadili takú mimoriadnu lôžkovú kapacitu. To nám ukladá pandemický plán, ktorý sme v zmysle usmernenia hygienika aktivovali. Čiže my sme pripravení v podstate, ak Banská Bystrica nebude stíhať, tak sme pripravení ukladať pacientov už v rámci našej nemocnice s tým, že samozrejme je dodržaný hygienicko-epidemiologický režim, je dodržaná logistika pacienta, že sa nám nekrižujú trasy, zdraví a potenciálne chorí pacienti a sme pripravení vlastne čas nemocnice vyhradiť pre pacientov s podozrením na koronavírus. Čiže ak tomu dobre rozumiem, až keď toho bude tak veľa, že tieto nebudú stíhať ostatné nemocnice, ktoré sú na to určené, tak až potom prídete na rad vy. Áno, je to tak. Samotnú logistiku pacienta určuje vlastne krajské operačné stredisko v spolupráci s RUVZ a oni vlastne identifikujú, oni vlastne tak konštatujú, že kapacity, ktoré sú na to primárne určené, sú už plné a vlastne kedy nastáva tá situácia, že pacienta prevezú k nám. My sme na to pripravení, máme na to vyčlenený personál, to oddelenie je pripravené a... Koľko tu tak dokážete teda hospitalizovať takýchto v prípade, teda o katastrofickom scenári? Tieto čísla sa samozrejme nedejú len tak náhodne. My máme v zmysle pandemického plánu určených, že minimálne 15 lôžok máme vytvoriť a takýto počet máme momentálne vytvorený. A máte k tomu teda aj iné zázemie, myslím teda ľudské, nejako ho potom príjmete alebo to nejak reštrukturalizujete z terajšieho personálu, alebo ako to máte vyriešené? V zmysle rozhodnutia ministra zdravotníctva vlastne bola teraz zdravotníckym pracovníkom určená pracovná povinnosť. To znamená, že teraz majú výrazne zniženú možnosť čerpania dovoleniek, pracovných neschopností, alebo sa neuplatňuje právo na štrajk. Teda zamestnanci zdravotnícky sú pod prísnejším režimom. My máme teraz personál rozdelený tak jednoducho kvôli bezpečnosti personálu a kvôli bezpečnosti pacientov, aby sme naraz ten istý personál, alebo teda kompletný personál nevystavovali potenciálnemu riziku, takže časť ľudí je v práci, časť ľudí je doma. Aby sa nám nestalo to, čo sa stalo v niektorých nemocniciach, že jeden lekár alebo jeden pacient vlastne kontaminoval celý personál a potom celý personál oddelenia zostal v karanténe. Tomu sa snažíme predísť. Táto situácia u nás ešte nenastala, ale počítame s tým, sme pripravení aj na tú zlú variantu. No a po tej technickej stránke, ja teda samozrejme nie som zdravotník, neviem, čo to všetko obnáša, ale minimálne sa hovorí o nejakých ventilátoroch. Ste vy
aj na toto prichystaní a teda máte nejaké kapacity takýchto technických pomôcok, prístrojov? Áno, plúcne ventilátory, teda umelá plúcna ventilácia je štandardnou výbavou jednotiek intenzívnej starostlivosti. My máme takýchto ventilátorov v nemocnici 7 a sú lokalizované tak, že na áre máme 5 a na intenzívnych oddeleniach na dvoch máme ďalšie 2. Takže sme pripravení, máme na to nejaký svoj kľúč, akým spôsobom vlastne budeme v tej situácii, keby to nastalo, tak akým spôsobom vlastne budeme tých pacientov distribuovať a kto bude kde uložený, to sme, na to sme pripravení. Dobre, možno to teraz bude v tejto chvíli znieť zle, ale spýtam sa to, tí lekári potom, tunajší, internisti, ja neviem, plúcni, ktorých tu máte, vedia, čo majú s takým pacientom robiť. Viem, že liek teda na to nie je, ale teda, ale naražam na to, či prejdú alebo prešli už nejakými školeniami, čo sa týka tohoto práve, ako sa správať k týmto pacientom potom takýmto. No, v prvom rade my sa pripravujeme na to oddelenie. Tam nedochádza k nejakej špeciálnej liečbe. Asi všetci ľudia sledujú, že ten liek sa v podstate ešte len hľadá. Niektoré sa používajú skúšobne. Na čo všetci veľmi silno čakáme je vlastne vyvinutie vakcíny. To je primárne. My sme pripravení o tých pacientov sa postarať v zmysle ošetrovateľskej starostlivosti a lekárskej starostlivosti, ale o nejakom skutočnom liečení, že liek na koronavírus taký ešte neexistuje. My nemáme v nemocnici infektológa, ale rátame s tým, že my máme určité samozrejme know-how v rámci komunikácie s vyššími pracoviskami a lekári sú edukovaní a v rámci možností pripravení. Dobre, no samozrejme všedné dni nám prinášajú to, že práve v nemocniciach chýbajú nejaké ochranné pomôcky, prostriedky osobnej ochrany, samozrejme tých pracovníkov. Máte v týchto priestoroch pre týchto pracovníkov hlavne potom pripravené tie dobré respirátory, kompletné obleky a tak ďalej. Máte toho dosť? No, čo to znamená dosť? My samozrejme sme pripravení, nejakú zásobu máme. U nás našťastie v rámci našej sieťovosti, tak si vieme navzájom pomáhať. Máme to realizované formou centrálneho nákupu, takže sú ľudia, čo sa o to starajú. My takisto v rámci svojich kontaktov zabezpečujeme nejaké tieto osobné ochranné pomôcky. Sme vybavení, ale akože samozrejme, keď tá infekcia, alebo taký tá... Ak nastane naozaj tá pandémia aj u nás, tak akože tak všetky zásoby budú malé. Po troch mesiacoch sa vyčerpá akákoľvek zásoba, aj keby to bolo v tisícoch, v 10 000. Takže my zásobu máme, naši zamestnanci sú zatiaľ vybavení a zatiaľ to v tomto smere zvládame. Dobre, tu sme sa rozprávali o tom keby, ale zaujíma ma aj ten bežný pracovný deň a bežné pracovné výkony týchto zamestnancov, sestričiek a tak ďalej. V dnešných dňoch sú nejak chránení, okrem samozrejme toho, čo sme hovorili, že prechádzajú tými nejakými kontrolami, vstupnými prehliadkami tí pacienti, ale sú na tých oddeleniach tie sestry a doktori chránení? Teraz je povinnosťou všetkého zdravotníckého a nezdravotníckého personálu sa pohybovať v nemocnici výhradne s ochranou, teda považujeme za minimálnu ochranu, považujeme toto rúško. A zase v zmysle toho usmernenia hlavného hygienika tam je, že ak sa prichádza pacient, ktorý je podozrivý, tak sa zamestnanec, teda pacient sa vybavuje rúškom a zamestnanec sa chráni respirátorom FFP2, FFP3, okuliare, čiapka, plášť. Na toto sme pripravení, toto vybavenie máme pre zamestnancov. Tak fajn, tak už len si zaželajme spoločne, nech z tohoto, nič z tohoto, čo sme tu hovorili, by ste nemuseli použiť v nasledujúcich týždňoch. Držme teda, ďakujem za rozhovor. Držme si palce, ďakujem pekne.